Dobrý deň. Moje meno je Tinka a rada by som vám poďakovala v mene všetkých kolegov zo spoločnosti Sajik za stiahnutie našej a teraz už aj vašej najsťahovanejšej offline navigácie na svete. Offline znamená, že pri navigovaní si nepotrebujete míňať mobilné dáta a teda nepotrebujete byť pripojení na internet. Jediné, čo potrebujete, je vedieť, kam sa chcete navigovať. GPS navigácia sa volá pretože sa poloha určuje GPS satelitmi. Preto je nevyhnutné byť v dosahu týchto GPS satelitov a teda ak ste doma a chcete si vyskúšať, či vás GPS satelity nájdu, choďte k oknu alebo na balkón. V zásade však doma GPS signál nepotrebujete. Ovládanie našej navigácie je veľmi jednoduché a intuitívne. Pripravili sme pre vás aj takýto manuál. Avšak nebojte sa, ja vám urobím taký rýchlo kurz geniality, tak, aby ste toto vôbec nemuseli čítať. Poď bližšie a ja vám v apke ukážem, ako na to. Ťuknutím na ikonku Sajik si spustíme navigáciu. Vybehne tu na vás kopec nových vecí však, ale ja vám ukážem, ako super ich budete vedieť využiť. Tieto 3 čiarky vľavo hore tu nie sú len na okrasu, ale voláme ich menu. Po kliknutí naň sa vám zobrazia rôzne možnosti, ako napríklad obchod Sajik, kde nájdete našu aktuálnu ponuku produktov alebo špeciálnych akcií. Ďalej tu máme mapy. V tejto záložke máte k dispozícii mapy celého sveta, môžete si ich sťahovať alebo mazať kedykoľvek podľa potreby tak, ako vám to vyhovuje. Máme tu aj nastavenia. V nastaveniach si môžete vyberať rôzne hlasy v rôznych jazykoch, môžete si meniť jazyk, v akom má byť navigácia a takisto množstvo ďalších nastavení samotnej navigácie, ale ak ste spokojní, nemusíte meniť nič. Ak sa chcete dostať z menu von, stačí iba takto posunúť lištu doľava alebo iba ťuknúť túto do mapy. A ste opäť na mape. Vpravo hore tu máme takéto srdiečko a vpravo dolu sú 3 bodky, ktoré voláme rýchle menu. O oboch si však povieme o chvíľu. Poďme teraz na to najhlavnejšie v navigácii a ukážeme si, ako sa naviguje. Takže, keď kliknete sem hore do vyhľadávača na hľadať, zobrazia sa vám automaticky adresy, ktoré ste vyhľadali v minulosti, takže sa dá jednoducho jedným klikom navigovať na adresy z minulosti. Ak sa ale idete navigovať prvýkrát a tieto adresy tu ešte nemáte, zadajte jednoducho do vyhľadávača čokoľvek hľadáte. Napríklad skúsme spolu vyhľadať Lúčnu 10 v Stupave. Takže začnem písať Lúčna, môžem aj bez diakritiky. Zobrazia sa vám tu rôzne výsledky pre zadanú ulicu, pri ktorých vidíte aj mestá, kde je táto ulica a vzdialenosť od vašej aktuálnej pozície. Dopíšem číslo 10. Výsledky sa mi upresnili. A teraz mám 2 možnosti, a to buď si kliknem na výsledok, kde je Stupava, alebo Stupava dopíšem, ako vám to vyhovuje. Ja dopíšem. A vidíte, už tu mám len jeden konkrétny výsledok. A môžem sa navigovať. Ak ma zaujímajú ďalšie informácie o tejto trase, stačí si potiahnuť spodnú lištu nahor, kde mám ďalšie užitočné informácie a tu si môžem aj kliknúť na možnosť pridať k obľúbeným a táto trasa sa mi uloží. O chvíľku vám ukážem kam. Kliknutím na ukázať trasu sa vám zobrazí trasa k zadanému cieľu. Niekedy sa zobrazí jedna trasa, niekedy sa zobrazí viac možností, môžete si medzi nimi vybrať jednoduchým prekliknutím. Takto. Ak ste sa už rozhodli, kliknite na štart. Navigácia vám preráta trasu a zbadáte informácie ako predpokladaný čas trvania trasy, predpokladaný čas príjazdu, dĺžka trasy, no a tu je tiež to spomínané rýchle menu. Rýchle menu sa týka viac samotnej jazdy alebo trasy. Môžete si tu zapnúť alebo vypnúť zvuky podľa toho, či chcete, aby vám navigácia rozprávala počas jazdy, prepínať z režimu jazdy na chôdzu a naopak a v prípade, že už máte zvolenú trasu, tak ako ja teraz, nájdete tu aj detailné informácie o trase. Taktiež tu môžete trasu aj zrušiť. Takto. Tak teda pokračujeme ďalej. Vpravo hore je spomínané srdiečko.
Tu si napríklad môžete uložiť adresy ľudí, ktorých máte radi, alebo koniec koncov aj adresu do práce. Tu tiež vidíte adresu, alebo teda trasu, ktorú sme si uložili pred chvíľou. Naspäť sa vrátime touto šípkou. Do vyhľadávača môžete naozaj zadať čokoľvek. Môžete zadať názov reštaurácie, kam sa chystáte, alebo GPS súradnice, podľa ktorých sa niektorí zákazníci veľmi radi navigujú. Ak ste ale turista na neznámom mieste, určite vyskúšajte tieto ikonky, ktoré voláme POI, z anglického Points of Interest, teda body záujmu alebo jednoducho miesta, a nájdete v nich obrovské množstvo zaujímavých adries, ako napríklad turistické atrakcie, reštaurácie, pumpy, niektoré aj dokonca s cenami pohodných môd, parkovanie a tu je zoznam všetkých kategórií, stačí na ne len kliknúť. No a ešte tu máme jednu veľmi užitočnú funkciu na záver pre všetkých, ktorí používajú navigáciu aj v mestách a majú v telefóne mobilné dáta. Napriek tomu, že sme offline navigácia, ponúkame v navigácii aj funkciu online dopravných informácií, tzv. Traffic, kde vám ukazujeme aktuálnu dopravnú situáciu na cestách. Na mape sa tieto cesty so zdržaním zobrazujú červenou alebo žltou farbou. Áno, viem. Bolo toho celkom dosť, pretože naša navigácia ponúka naozaj veľmi veľa možností. Ak vám to však nestačilo, na tejto stránke tu podo mnou sme pre vás pripravili odpovede na najčastejšie otázky a tiež tu nájdete aj video návody. Ak by vám ani to nestačilo, tak tu je potom ten manuál a nájdete ho na rovnakej stránke. Šťastnú cestu so Sajdikom. Dobre to bolo?